Ahojte všetci, dnes som tu znova, pretože viete, keď som vám prezentovala môj projekt z prírodovedy o bezstavovcoch, to ste iba počúvali a niečo si zapamätali a potom ste to možno vyložili na nejakej písomke domácej samozrejme. No ale teraz tu mám diktát. Takže to budete teraz písať so mnou. Ja vám diktát najskôr prečítam. Je to 8-vietný diktát o triede 3. B. Je zameraný na vybrané slová po B. Takže pripravte si pero, nejaký papier alebo písanku a zelenou si napíšte krásny nadpis diktát. Tak, idem vám prečítať celý diktát. Bystrí žiaci 3. B triedy diktát hravo zvládli. Bodka, alebo koniec vety. Mirko aj Mima zbystreli, pretože sa dozvedeli, čiarka, že slovo jazyk sa píše s tvrdým i. Koniec vety. Tamarka aj Ninka si spomenuli, čiarka, že majú byť o 3. doma, lebo by ich maminy potrestali. Zojka stále len píše knihy, aby mohla byť spisovateľka. Koniec vety. Esterka s Elou zbytočne mysleli, že bývajú oproti sebe. Koniec vety. Izabela, čiarka, Sofinka a Simonka by chceli len bývalé kvalitné slizy. Koniec vety. A Radim, čiarka, Martin a Marek chcú mať rovnaké povolanie. Koniec vety. Samko chce vidieť bývalého bivola. Mati s Mačom sú bifľoši. Koniec vety. Danka, čiarka, Eliška a Tomáško povzbudzujú na Pythagoriáde. Tak, teraz vám idem diktovať prvú vetu. Bystrí žiaci 3. B triedy, bystrí žiaci 3. B triedy. Diktát hravo, takže toto už máme. Bystrí žiaci 3. B triedy, diktát hravo, hravo, zvládli. Hravo zvládli. Koniec vety. Prečítam vám celú vetu, ak sa vám niečo nezdá. Bystrí žiaci 3. B triedy diktát hravo zvládli. Ideme na druhú vetu. Mirko aj Mima zbystreli, pretože sa Mirko aj Mima zbystreli, pretože sa dozvedeli dozvedeli, čiarka, že slovo jazyk sa píše s tvrdým i. Tvrdým i na konci je tvrdé i, to viete. Koniec vety. Ešte raz vám idem prečítať vetu. Mirko aj Mima zbystreli,
pretože sa dozvedeli, čiarka, že slovo jazyk sa píše s tvrdým i. Ideme na ďalšiu. Tamarka aj Ninka si. Tamarka aj Ninka si spomenuli spomenuli čiarka si spomenuli čiarka. Vy to napíšte jedenkrát, ale ja to diktujem aj pre tých, čo idú tak pomalšie, takže vy kľudne môžete ma počkať alebo stopnúť video. Hej. Že Tamarka aj Ninka si spomenuli, čiarka, že majú byť o 3:00 doma, lebo by ich maminy potrestali. P-O-T-R-E-S-T-A-L-I. Tak, toto bude koniec 3. vety. Ďalšia veta. Zojka stále len Teraz prestaňte písať, ja vám idem vlastne prečítať tú 3. vetu. Tamarka aj Ninka si spomenuli, čiarka, že majú byť o 3:00 doma, lebo by ich maminy potrestali. Ideme ďalej. Skončili sme pri Zojka stále len píše knihy, aby mohla byť spisovateľka. Spisovateľka. Koniec vety. Idem vám prečítať celú vetu. Zojka stále len píše knihy, aby mohla byť spisovateľka. Ideme na 5. vetu. Esterka s Elou, L-O-U, Esterka s Elou, L-O-U, zbytočne mysleli, čo robili, mysleli, vieme aké i. Čiarka, že bývajú oproti sebe. Koniec vety. Prečítam vám ju. Esterka s Elou zbytočne mysleli, čiarka, že bývajú oproti sebe. Koniec vety. Izabela, čiarka, Sofinka a Simonka. Izabela, čiarka, Sofinka a Simonka
by chceli, to je spolu, len ja tak zdôrazňujem. Len bývalé, kvalitné slizy. Koniec vety, prečítam vám ju. Izabela, Čiarka, Sofínka a Simonka by chceli len bývalé kvalitné slizy. Ideme na novú vetu. Radim, Čiarka, Martin, a Marek chcú mať rovnaké povolanie. Samko, teda koniec vety. Idem vám ju prečítať celú. Radim, Čiarka, Martin a Marek chcú mať rovnaké povolanie. Ideme na novú. Samko chce vidieť bývalého bivola. Koniec vety. Takže prečítam vám ju. Samko chce vidieť bývalého bivola. Ideme na novú. Maty, tvrdé, s Maťom sú bifloši. B-I-F-L-O-Š-I. Koniec vety. Prečítam vám ju. Maty s Maťom sú bifloši. Ideme na novú. Danka, Čiarka, Eliška, Danka, Čiarka, Eliška a Tomáško povzbudzujú, toto je ťažké slovo, povzbudzujú na Pythagoriáde. Pythagoriáda P je tvrdé a PR je mäkké. Tak, ak ste už všetko dopísali, tak si to poďme tak trošku skontrolovať. Prečítam vám ešte raz celý diktát a vy skúste si tam pohľadať chyby a potom si ich zapíšte. Bystrí žiaci 3. B triedy diktát hravo zvládli. Koniec vety. Mirko aj Mima zbystreli, pretože sa dozvedeli, Čiarka, že slovo jazyk sa píše s tvrdým i. Koniec vety. Tamarka aj Ninka si spomenuli, Čiarka, že majú byť o 3. doma, lebo by ich maminy potrestali. Koniec vety. Zojka stále len píše knihy, aby mohla byť spisovateľka. Koniec vety. Esterka s Elou
zbytočne mysleli, čiarka, že bývajú oproti sebe. Koniec vety. Izabela, čiarka, Sofinka a Simonka by chceli len bývalé kvalitné slizy. Radim, čiarka, Martin a Marek chcú mať rovnaké povolanie. Bodka. Alebo koniec vety. Samko chce vidieť bývalého bivola. Koniec vety. Mati s Maťom sú bifľoši. Koniec vety. Danka, čiarka, Eliška a Tomáško povzbudzujú na Pythagoriáde. Tak, dajte rodičom skontrolovať váš diktát, oni vám zapíšu chyby a podľa tých chýb aj známku. Takže som rada, že ste ma počúvali a gratulujem tým, čo mali bez chyby.